Ja. Dáva pokyn rozhodcovi pri štarte. Odštartujte prvé dosti tohto popoludnia cenu Lalik, rovinu 3. kategórie na 1800 metrov. A štart. Začalo sa tohto ročné turka cena Lalik, rovina 3. kategórie na 1800 metrov ako prvý 10 kobylám, jedným vákom a jedným žrebcom. Na 3. mieste veteránka Tap Dance. Dobrú pozíciu si drží od začiatku aj Petr Forec, Michael Bean, aktuálne štvrtý po blúku pred protiaľou rovinou. S Justinom v druhom slede začínajú Saigon, Elegant Princess a je tam aj Destiny. Bariéru si stráži Martin Sedec, Oldar, Denim. Predposledná pozícia aktuálne pre Just Mambo a koncové svetlo drží Asura. Pomerne roztiahnuté pole na protiaľej rovine v tomto úvodnom handicape a zatiaľ stále na špici doktor Kolotík, štvoročná hneďka stajne Kubriha Smolík Horse Racing Team. Z bratislavskej centrály na druhú pozíciu, ale už posúva Petr Forec, Michael Beer, Hryšiak a stajne Rabitrovi Štepánov. A na tretej pozícii blízko bariéry je to Miley s Linkom, pred ním sa teraz posúva aj spolufavoritka Tamarej. Je to veľmi zústené a neprehľadné. Väčšina kobíl si snaží strážiť bariéru, Just Mambo naopak obieha a daruje tam superom dĺžky navyše stále doktor Kolotík, ale na vonkajšej strane dráhy posúva Petr Forec, Michael Beer, už tam súrený na tretej pozícii, Tamarej snaží sa o prieniť, operuje Saigon. Vyrovnaná situácia, 300 metrov pred cieľom, po bariére doktor Kolotík, zvonku útočia Michael Beer, ďalej je to Tamarej, Elegant Princess, zvonku, Just Mambo,